Neznáme zlo ničí všetko, čo mu stojí v ceste. Kdekoľvek sa objaví, po 8 dňoch planéta zomrie. Johnny? Zomrie! A ani tí najsilnejší na Zemi ho nedokážu zastaviť. Spolu budeme neporaziteľní. Teraz musia spojiť svoje sily, aby zachránili ľudstvo v najväčšej bitke superhrdinov všetkých čias. Fantastická štvorka a Silver Surfer. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.